Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v prostredí Cool Combat. V tomto videu si prejdeme level s menom Risk a odmena. Pre niektoré poklady sa neoplatí riskovať. Základná syntax, cieľ hry. Vyhraj hru, pridaj cieľ, nazbieraj 6 predmetov. Toto je podobné predchádzajúcemu levelu, kde sme mali pridať cieľ poraziť nepriateľov. A tiež sme do zátvorky pridávali číslo argument. V prípade poraz nepriateľov, tento argument určoval počet nepriateľov, počet ogrov, ktorý sme mali zabiť. Teraz toto číslo, tento argument určuje počet diamantov, ktoré má hráč vyzbierať. Na riadku 2 vytvárame nášho rytiera, slepci 39 a v riadku 23. A máme pridať cieľ hry, ktorým je zbierať predmety a máme vyzbierať 6 diamantov. Bez toho čísla by cieľom hry bolo vyzbierať všetky diamanty. To znamená aj tieto, ktoré sú kryté touto ohnivou pascou. Tak začneme odtiaľto. Cool Combat! Toto by mohol nájsť aj toto. Vidíme, že k týmto diamantom by sme sa ťažko dostali. Končím tento level, kde sme sa naučili, ako pridávať argument k cieľu hry, ktorým je vyzbieranie predmetov.